A práva peč Šmíka bude. Práva peč Šmíka. Práva peč Šmíka. Pozor, už masakr. Dobre, 150. Ľava 2 dlhá. Práva 5 do ľavej 3. Do ľavej 3. Do ľavej 3. Tu, ty stáli. Ľava 3. Ľava 3. 50. Práva 3. 1. 20. Práva 5. Práva 5. Wow, 300. Práva 5 Šmíka. A 20. Ľava 5 do pravej 5. Ľava 5 do pravej 5. A 250. Horizont stredom. Horizont stredom. Práva 5. Práva 5. A 200. No. Poď, jedna. Startuj. Plyn. Plyn, poď, plyn. Dobre. Poď. Ľava 2 Šmíka. Ľava 2 Šmíka. A retarder. Práva 3 do ľavej 4 do pravej 3. Retarder. Práva 3 do ľavej 4 do pravej 3. Práva 3 do ľavej 4. Do pravej 3. Práva 3. 300. Ľava 4 do ľava 3. 250. A práva 3 do ľavej 5 okolo gumy. Práva 3 do ľavej 5 okolo gumy. Práva 3 do ľavej 5 okolo gumy. Do pravej 3. A 50. Retarder. Práva 3 do ľavej 5. Do pravej 3. Práva 3 do ľavej 5. Do ľavej 5. Dobre. 150. Do pravej 5. Práva 2 do pravej 5. A do ľavej 5 reš. Práva 2 do pravej 5. Do pravej 5. Práva 5. Píšta, do piči nekývame. Píšta, kurva, si robíš srandu. Ty, dávaj herize, Dušan. Cuvni. Ale nie sa to zvoj... Čo ty píšta, ty si... Koľko on píšta, to ja to zájem. 80. Práva 4 doha do ľavej 10. Práva 4 doha do ľavej 10. Pane Bože, ľava 10. Ľava 10 bude. Ľava 10. 10. Vysmykaj. 50. Práva 5. Ľava 5. Ľava 5. Ľava 5. Ľava 5. 20. Ľava 2 do pravej 2. Práva 2 Šmíka do ľavej 1. Do pravej 5. Práva 5. Práva 5. Práva 5. Daj. Bože, píšta, nežem to. 50. Práva 3 do ľavej 2 do ľavej 3. 5 Šmíka. Práva 5 Šmíka. Tade. 150. Práva 4 reš. 50. A ľava 5. Ľava 5. Ľava 5. A 100. A pozor, skok do pravej. Ty kokos. Čo som povedal? Píšta. Nehroď to. Jemne. Plyn. Čo je? Pozor, skok do pravej 3. Pozor, skok do pravej 3. 50 ľava 2. A 50 práva 5 Šmíka. Práva 5 Šmíka. Šmíka, pozor. Ježišmaria, 150. Horizontom, pozor. Práva 5. Pozor za horizontom, práva 5. Práva 5. 200. Práva 4. Práva 4. Práva 4. Práva 4. A cieľ. Ďakujem.